mesiaci november som dostal možnosť navštíviť showroom spoločnosti Admasys, ktorá sa zaoberá 3D tlačou, takže som pre vás vytvoril nasledujúce video. Pred nejakým časom ma pani Koledová z českej spoločnosti 3Dvisor pozvala do ich sesterskej pobočky v Šali, ktorej názov je Admasys, čo je skratka z Additive Manufacturing Systems, takže už z názvu je zrejmé, že sa zaoberajú vytváraním objektov pomocou pridávania materiálu. Veľa užitočných informácií sa dozviete na ich stránke, vidí link v popise videa. Na túto prehliadku showroomu som sa tešil, pretože doteraz sa mi nepodarilo byť prítomný spoločnosti, ktorá sa 3D tlačou zaoberá naozaj naplno a mať možnosť spýtať sa ich na veľké množstvo mojich doteraz nezodpovedaných otázok. Spolu s kamarátom z Asociácie pre mládež, vedu a techniku, ktorý sa v Amavet klube v Novej Dubnici venuje 3D tlači, sme po dohode s pánom Špánikom navštívili ich showroom v Šali, ktorý vyzeral príjemne a obsahoval niekoľko rôznych modelov 3D tlačiarní. V priateľskej atmosfére sme si spoločne prešli tie najzaujímavejšie technológie 3D tlače, ako je napríklad najznámejšia FFF respektíve FDM technológia, ktorú zastávali spoločnosti Ultimaker a Craftbot, kde sme videli rôzne zostavy a veľkosti, duálnu tlač s vodou rozpustnými podperami, čo je naozaj skvelá vec. Pri prvom výrobcovi Ultimaker sa veľmi rád pozastavím, pretože sa jedná o jedny z populárnych 3D tlačiarní, ktoré sú podľa môjho názoru snáď dizajnovo najkrajšie 3D tlačiarne na trhu, pretože majú jednoduchý biely dizajn, ktorý sa mi zdá byť veľmi ľúbivý a určite by som si rád takúto krásnu 3D tlačiareň zakúpil. Tieto tlačiarne mi ich vyhotovením pripomínajú mobily od každému známej americkej firmy, ktoré sú vo všeobecnosti považované za top produkty. Tu veľmi rád spomeniem, ako pozitívne vplýva zakrytovanie tlačového priestoru na kvalitu tlače a rovnako jednoduchosť obsluhy týchto tlačiarní. Ako príklad vidíte výmenu filamentu priamo od spoločnosti Ultimaker, ktorý má zabudovaný NFC čip. Tlačiareň si ho načíta a zobrazí vám, koľko filamentu vám na špulke zostáva a zároveň nastaví parametre tlače pre vložený filament. Taktiež treba spomenúť jednoduchú výmenu tlačových hlav, ktoré pri tomto modeli máme dve, čiže môžeme tlačiť dvojfarebne alebo podporný materiál, ktorý sa dá rozpustiť, čo veľmi zvyšuje kvalitu tlače. Je pravda, že cena originálneho filamentu je vyššia, ale uvedené pomôcky a kvalita filamentu môžu byť pre oblasť priemyselnej tlače rozhodujúce. Pri tejto konfigurácii sa mi páči aj odkladací priestor pre filamenty, ktorý sa nazýva Material Station. Nie je potrebné vyrábať nejaké extra boxy na filament, ktorý sa okrem iného priamo z tohto priestoru vsúva do tlačových hlav a teda rôzne materiály máte takto pekne pod tlačiarňou. Podľa mňa je to veľmi praktické riešenie. Veľmi zaujímavá je 3D tlačiarňa od spoločnosti Markforged, ktorá umožňuje tlačiť kompozitné materiály. Takáto tlač je už ozaj o dosť iný level FFF tlače, ale v priemysle má jednoznačne svoje opodstatnenie. Tu vidíte vytlačky, ktoré sú zosilnené o kevlar, uhlík a sklenené vlákna. Pevnosť takýchto dielov je neporovnateľne odlišná ako pri bežnom plaste. Uvedené vzorky sa skladajú z vonkajšej vrstvy čierneho plastu, následne je stena zo sklenených vlákien, čiže biela farba, alebo kevlaru, žltá, alebo uhlíka, čierna, a potom samotná výplň objektu, ktorú si môžeme rovnako ľubovoľne prispôsobiť podľa našich požiadaviek. Jedná sa o veľmi vydarený spôsob 3D tlače, ktorý určite posúva priemyselnú 3D tlač o kus ďalej. Aj preto máte k Markforge tlačiarni takýto odolný box, vďaka ktorému uchováte vaše špeciálne filamenty v bezpečí pred vplyvom prostredia. V showroome bolo vystavených vcelku dosť 3D tlačiarní a nie každej sa vieme venovať osobitne, ale len v skratke spomeniem, že niektoré boli vhodné, okrem práve spomenutých špeciálnych materiálov, aj na tlač z flexibilného materiálu, ktorý má rovnako svoje využitie, a to nie len v priemysle, ale aj v našej hobby 3D tlači. Rovnako spomenuté uzatvorené tlačiarne sú určite krokom vpred pre ľahšiu 3D tlač z materiálov ako ABS a im podobným. Teraz preskočíme k odlišnému spôsobu 3D tlače, ktorým je stereolitografia, čiže tlač z UV citlivého fotopolyméru, bežne zvaného živica.
Jedná sa o jednu z najstarších technológií 3D tlače, avšak medzi hobby makermi je zatiaľ menšinová z dôvodu jej chemickosti. Pomocou tejto vcelku presnej SLA tlači môžeme vytvoriť objekty s vyšším detailom až do takých tenkých vrstiev, že bežným voľným okom nie sú skoro ani viditeľné. Tu sa nám podarilo pozrieť si tlač nášho objektu, ktorý sme pánom zo spoločnosti Admasys zaslali vopred na prípravu. Rovnako sme videli, ako prebieha postprocessing, čiže umývanie vliehu, vytvrdzovanie a odstraňovanie podpier. Podporný materiál je možné odstrániť bežným odtrhnutím, odstrihnutím alebo aj pomocou nástrojov na to určených, ktoré nám prácu s odstraňovaním podpier uľahčujú. Práve teraz vidíte ultrazvukovú rezačku, ktorou sa neželaný materiál odstraňuje veľmi ľahko. Nové náhradné koliesko pre drahšiu počítačovú myšku pre jedného zo študentov školy, ktoré bolo vytlačené zo živice, poslúži minimálne tak dobre ako pôvodné koliesko, ktoré už ukončilo svoju životnosť. Nakoniec sme sa pozreli aj na 3D skenovanie, kde bola možnosť vyskúšať si poslednú generáciu ručných 3D skenerov a spracovania dát po skenovaní. Teší ma posun skenovacieho softvéru, ktorý už dokáže vyprodukovať v celku použiteľné 3D modely, i keď je to skôr pre prípady menej presných objektov. U tých technicky náročných na rozmery je nutné objekty nanovo vymodelovať v príslušnom softvéri, kde sa 3D sken použije len ako vodítko. Toto je však téma na dlhšiu debatu, o tom až inokedy. Na záver sa chcem poďakovať obom pánom zo spoločnosti Admasys za príjemne strávený čas v ich showroome, ktorý veľmi rýchlo ubehol. Vďaka tejto návšteve sme mohli nazbierať veľké množstvo veľmi užitočných informácií nielen pre nás dvoch, ale aj pre vás, čiže pre sledovateľov tohto videa. Dúfam teda, že sme sa nevideli naposledy, keďže predbežne sa nám podarilo dohodnúť návštevu v Strednej odbornej škole informačných technológií v Technickom líceu v Novej Dubnici, kde by páni z Admasysu mohli v odbornejšej forme porozprávať študentom niečo, čo to z oblasti 3D tlače. Zároveň nás teší prislúbená podpora v študentskom projekte. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Ak sa vám páčilo, tak mu nezabudnite dať like alebo sa prihlásiť na odber ďalších videí, prípadne píšte svoje otázky v komentároch pod video. Buďte kreatívni a majte sa pekne. Váš 3D guru Juraj.